To exhibicionista, jak to, jemu sa to páči a vie, že je to do pozornosti. Jak napomel to robil. Poďme. Už červená. Ježiš Krista. Ale že, jak včera, a toto dnes. A jak to svoje? Jak keby vedel, že to robí také srandy. Niečo malý. A môj. Juj, zlatko moje. No, poď. Také srandy robíš, no. Aké srandy. Až prídeš, ja rozumiem. To je šíva toto. Čo je to? Výško. Aha, on to robí. Ríšulko. Ale obedu na posteli mu nikto neusadol. A tak stisnul veľkú medicínu sa rehoci, že... A tak, že prečo, to je ako Ukáž mi, jakú kávenie. má silu. No. Mladej. Už mu obmedzuje slobodu. A chytro. Chytro. No to je šíva toto. Ty to videla? Výško. Kisfiam, gyere! Kisfiam! Ricsi! Gyere a padhoz! Ricsike! Ricsi! To nechce teraz. Je veľa láska. Je veľa láska. Nemôže sa púšť to už. To je najsilnejší chlap na svete. Ríšulík, ukáž. Proste. Ukáž. Ríško. Ríšulko. Ríšulík. Kisfiam! Ríško.